Teraz vám ukážeme netradičné pichlavé hobby. Už roky sa mu venuje pán Blažej z Trnavy. Zanietený kaktusár má vo svojej zbierke 10 000 rastlín. My sme ho nenavštívili len tak náhodou. Pestovateľ sa pripravuje na veľkolepú výstavu sukulentov. Svoje poklady skrýva pán Blažej v pivnici jedného z miestnych panelákov. Tvrdí, že je tam sucho a preto je to vhodné miesto na pestovanie exotických rastlín. Kaktusy pestujem 15 rokov. Najmenší kaktus v netradičnej zbierke mala niekoľko milimetrov, naopak najväčší dosahuje priemer 30 cm. Pestovateľom asi tak nezáleží na tej veľkosti kaktusov, ale skôr na tom, aby tie rastliny vyzerali ako v prírode. Najstarší sukulent, ktorý si pán Blažej vysial a vypestoval úplne sám, má 15 rokov. Susedia na jeho pichlavé hobby nedajú dopustiť. Záľuba moja je veľmi pekná, pestovanie kaktusov super. Ak si tieto skvosty chcete pozrieť naživo, máte šancu. Koncom mája sa v Trnave pripravuje 10. výstava kaktusov a sukulentov. Romana Pivková, Slovenská televízia. Pondelkové Slovensko